Kto je skutočný priateľ? Kde ho nájdem? Mám ho vôbec okolo seba? Ako zistím, že človek, ktorý je pri mne, je skutočný priateľ? Ja ti v tomto videu poradím, ako zistíš, kto je tvoj skutočný priateľ a kto sa iba na priateľa hrá. Skutočný priateľ je ten, ktorý ak niečo povie, tak to aj splní. Skutočný priateľ je ten, ktorý keď ti povie, že bude pri tebe aj o polnoci, pomôže ti kedykoľvek a ty máš nejaký problém a zavoláš mu aj v noci, on stane z postele a príde za tebou. Toto je skutočný priateľ. Skutočný priateľ je ten, ktorý na teba myslí. Priateľ je ten, ktorý sa o teba zaujíma. Priateľ je ten, ktorý sa pýta, ako sa máš. Priateľ je ten, kto sa pýta, či nepotrebuješ pomoc, či nepotrebuješ nejakú radu, či nepotrebuješ podporiť, či nepotrebuješ objať. Toto je skutočný priateľ. A priateľstvo v dnešnej dobe vymrelo. Čiže takto zistíš, či máš okolo seba skutočného priateľa. Sleduj to, čo robí, nie to, čo rozpráva.